No. Moje pucle. Restart. Teraz tu není. Aha, dobre. Trebalo kliknúť na toho panáčika. Tak, čo poviete na to, keby som skladala pucle? Takto, že pre vás. A vyberete si, či chcete zvieratka, alebo vtáka, alebo všeličo možného. Asi som vybrala zase to, kvôli čomu som reštartovala. Vlas je tu. Tak. Cool. Ale vidia, nemusíme zapnuté. Teraz nie. Tak. La. Na tom mieste je, že môžem pozrieť obrázok. Miaj, tam ich je viac. Dám reštart a dám 300. No. Ani toto nebude také jednoduché, ale jednoduchšie to bude. Strašne ťažké. Pozrieme. Nahráva to na staste. Pozrieme.
Ja. Doble. Là là, non. Neviem, čo by som mohla hovoriť. To je ten problém môj. Že proste si budete musieť pustiť hudbu alebo volaču. No. Tak. Veru tak. To sem nepôjde. Ulala.
Ja. Dobré. Tak. Tak kraje už máme. Kraje už máme. No. Da doma prekvapilo.
Toto všetko som už poskladal. No, planetu ne. Dáme si to najmenšie. Vlastne to není najmenšie, no ale... No.